Hlasíme z rybačky, máme tu prvý záhod. Bol to prvý záhod, ešte čo sme prišli na miesto. Tu je sumec, predpokladám. Prvý záhod, hneď kopačka. Do prúta. A už to ide. Pozor na uhol. Prúta. Bude to asi sumec. Prútik krásne pracuje. Kurč, máš čas. Aspoň nech ho vidíme. Takže hneď pri prvom záhode v tých vlnách som to aj nečakal. A fúka, strašne fúka. Čakal, že bude trošku menej. Krásne súboj. Prvý záhod, ešte sme prišli na miesto. Pomaly, aby ti kopyto nevystrelilo. Prúd 3 až 18 gramov. Kope. Sumec to bude, no. Kope jak besný. Taká metrovka sumec, predpokladám. Neboli vás ruka? Survivka. Oco je po 10 rokoch na Širave. Bol problém ho tu dostať. Fúka nám, silno nám fúka. Je to súboj. Cielku potom si nastav tak, hej, pri čilne, hej, pri čilne. Je to súboj, krásne pracuje prúd. Samozrejme tento prúd nájdete v ponuke našej predajni. Dĺžka 198 cm, konkrétne tento. 3 až 18 gram, to som už spomínal. Krásny prútik. Chudí výbavu, chudí očka, chudí držek na viaku. Snúrka. Naviak rioby. Nádhera, to je zvuk. To je zvuk, to je super. Bude krásne video, krásne. Opatrne, že by sme ho aspoň videli. Opatrne, lebo ten prúd dosáva kapky teraz. Dosáva kapky. Ukáž sa nám pešak. No pomaly. Do takého uhla nedávaj. Čo to znamená sumec. Takej zime sumec. Schapený. Ukáž sa nám. To je na pinák. Ide pod loď. A teraz to Tak. jak ide. Aby ti pozrieť, ten uhol nie je dobrý. Nebojí len taký uhol a radšej mu viac pohoď. To je dobrý bojovník. Ale čas, aspoň nech ho vidíme. Šnúry zadarmo. Opatrne, lebo teraz príde kľúčová časť zdolania pri loďke. Nedobre. Jemnejšie zdolávaj.
vejde tak ďaleko, takže hlavne ten uhol prúta, že by si ho nezlomil. Adrenalín mám 500 ja. Ani rybu neťahám. Kak sa dobre kope. Aj boj. Super. No jasné, to je jemná udica na zubače, na ostrieže, na menšie ryby. Toto sú kapitálá, ten sú menšie k tomu prutu. Opatrne, radšej nech sa toto vyblázni. To je boj. Ako keď sme ho videli. Vlny sú nepríjemné. Nepríjemné, studený vietor, studený na severak. Ešte má síly, má kopu síl. 1,10 m sumec má toľko síl na takú zostavu, že jemnú. Krivačová karabinka, kopítko 8 cm na zubača, žigová hlavička, štandardná, žiadna. Tu je. Krásny sumec, nadhera. Kľudne, ešte nie, ešte má, on má sil ešte. On za krajek je chytený. Za krajek je chytený. Ešte. Pozor teraz. Počkaj. Počkaj, ešte nie. Tam je. Gratulujem! Give me 5, neviem, kde give me 5, ale... Krásny chytený. Opäť tvrdom si ho sekol, pekne si ho sekol. Takže tu vidno, že aj takáto jemná udica dokáže krásne zaseknúť. Dobre. Krásne. Krásne. Op, moment. Takže máme tu sumčeka. Teraz sme ho dá okolo meter 10. Krásny súboj, ďakujeme. Teraz sa prvý záhod. Ide Doris. Ty si nás iba zaslízil. Krásny súboj.